ako voda, kúzla a triky sú dnes móda. Mário, začni, ukáž, popíš, ako to ty všetko robíš. Kúzelník Mário! Hopla! Magizdar. Kúzlam obzvlášť? Čo budeme dnes robiť, kúzelník Mário? S asistentkou najnovšie kúzlo. Ale nie. Áno, áno. Nemôžem byť ja asistentka? Nie. No tak ideme vybrať asistentku. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Toto je asistentka. Ako sa voláš? Aneška. Aneška, nádherné meno, nech sa páči. Toto je kúzelník Mário. Aneška? Skontroluj rekvizity. Povraz je pevný. Není prestrihnutý nikde. Ani nič podozrivé na ňom nevidíš. A žetón s jedným otvorom. Počkaj. Počkaj, Šobimbo. Nemôžem. Nie, lebo už začínam kúzliť. Povraz prestrčím cez otvor a teraz... Počkaj, tak, vidíš? Tu je žetón. Aneška, daj ruky, nastav ruky a chyť žetón. A ja si zvyšný povraz si uviažem sem na krk. Pozor. Povraz je prázdny, čistý, nikdy nič nemám. A teraz Aneška. Žetón je v mojej ľavej ruke. Pred tvojimi očami ho berem do ruky pravej. Aneška, povedz zaklinadlo. Čari Mári Fok, povedz. Čári Mári Fok. A pozri sa. Žetón. A fungovalo to. Chvíľa napätia. Otočím sa a povraz, ktorý bol ešte pred chvíľou prázdny, je na ňom. Veľký potlesk! Tak, toto bola paráda. Je to ten istý žetón, Aneška? Áno. Je to on? Ty si to pochopila? Nie. Lebo ja nie. To je neuveriteľné. Kúzelný Mário, vysvetlí nám to. Povedz, ako to funguje. Nepoviem, nevysvetlím. Nešklop sa. Budem. Veľký potlesk pre asistentku Anešku. Veľký potlesk pre kúzelníka Mária. Ho, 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 ho. O týždeň v nedeľu tento čas Mário s kúzlami navštívi nás. Výborne! Šašo Bimbo a deti sa čudujú. Ako tie kúzla fungujú! Dobrú noc! Kúzelník Mário, čo budeme dnes robiť? Pozrieme si tie najlepšie kúzla roku 2002. No výborne! Veľmi opatrne nalej do nádobky vodu. Nalej tam vodu. Nalie. Nalial? Stačí? Voda je v nádobke, dobre, no trošku sa nám vylialo a to nevadí. A teraz, deti, dávajte dobrý pozor, pretože Miloš, ty zober kúzelnickú paličku, povedz zaklinadlo nad vodou. Alamba, tralamba, no handy, elde. A pred vašimi očami, deti, ja priložím túto kartu takto na nádobku. Ja to pomaly takto prevrátim. Ako vidíte, ja som to prevrátil. A teraz pozrite, čo sa stane. Karta ostala visieť. Pozrite sa! Pozrite, je to neuveriteľné. Je to fantastické. Voda magnetkou. A to ešte nie je všetko, deti. V tejto chvíli ja kartu dávam odtiaľ preč a voda sa nevylieva. Miloš, zober kartu a pozrite sa, voda je tam. Miloš, daj mi opäť kartu. To snad nie? Ja to takto otočím naspäť. Voda je stále tam a presvedčme sa o tom. Pozrite, karta a vodu pred vašimi očami, pred vašimi ušami, pred vašimi nosami. Výborne, Vylieva to do pohára. Jeden kúsok, druhý kúsok trošku rýchlejšie. Odlož to. Podržím jej. Ešte. Druhý. Môžu byť aj 4 kúsky. Ja si veľmi často netrhávaš Výborne. karty. Dobre, lebo ti to 4 ide stačia. pomaličky. Teraz vložme Vlož ju. túto kartu sem do obálky. Tak, Vložme pozor. napevno. Tichučko. Karta je v obálke. Sústredenie si A vyžaduje teraz kúzelník Mário. hovoríme. Karta je stále tu a ja hovorím Budeme kúzliť? čarovné zaklinadlo. Chyť paličku. Budeme spolu kúzelník. Alamba, Tramba, no handy, elde. Pozrite sa pred vašimi očami, pred vašimi ušami, pred vašimi nohami. Karta je celá. A teraz sa vás pýtam. Michal, asistent môj súčasný,
vlož hrdličku do tejto. Prepáč, hrdlička, kúzelník Mário, to tak chceš? Točia jej pierce. Áno, Urobíš jej hrdlička piercing. je penník. A teraz urob pár krúživých ťahov nad touto rekvizitou a povedz, toto kúzlo nech sa zdarí, hrdlička nech sa na papier zmení. Toto kúzlo nech sa zdarí, hrdlička nech sa na papier Zmení. Sústrete sa, milé deti, čas sa kráti, A čas sa... je. Ale Pozrite, je to neuveriteľné, je to fantastické a nezabudnime, že krabica je načisto a navždy. Prázdna, výborné. Tak, to bolo všetko. Už je koniec? No tak, dovidenia.